známa kuchárka, svokra, speváčka a úžasná temperamentná žena. To je Giska Oňová, s ktorou sme sa dnes vybrali na výlet. Giska, ahoj. Ahoj, pozdravujem ťa. Ahoj. Pozdravujem ťa. Toto je moja klasická prechádzka a moje obľúbené miesto. A ty si ma tu vymákol. Giska, patríš k ľuďom, ktorých považovať za synonymum dobrej nálady a toho temperamentu, ktorý som na úvod spomínal. Máš však nejaký recept na ten tvoj životný optimizmus? Ja som ho zdedila, čiže mne je ľahko. Ja som ho zdedila po rodičoch, po starých rodičoch, ktorí vždy žili podľa toho, že ako sa to dá a nie, že ako sa to nedá. Áno. Čiže som optimistka a snažím sa pozitívne myslieť, pretože verím v to, že tú energiu, ktorú vyšleš, tá sa ti vráti. Určite áno. A to je najlepšie, keď tú energiu ti vie niekto opätovať a je to také vzájomné a samozrejme príjemné. Áno, áno, a je veľké umenie, ale potom opustiť tých ľudí, kde sa ty necítiš dobre. Aj to treba spraviť občas. Áno. Pretože jednoducho človek má len jeden život, áno, nikto nemá dva životy, ako hovorí pesnička, áno. Takže treba si ozaj ten život užiť a pokiaľ máš ten pocit, že niekto ťa vyciciava, že vyslovene je taký iný, taký negatívny. A oberá ťa o tú tvoju energiu. Áno, tak... Treba to ísť preč. Určite. Treba odstrániť takých ľudí z tvojho okolia. Aktuálna situácia žiaľ vyústila u mnohých ľudí do takých možno trošku depresí, do takej sklesnutosti, lebo sme zavretí doma. Ako si sa ty vysporiadala s týmto, že naozaj 3-4 mesiace sme boli zavretí doma, ani si nevystupovala, ani si televíziu netočila. Ako si s tým poradila a ako si sa s tým popasovala? Není to ľahké obdobie pre nikoho. Pre mňa prvé 2 týždne boli úžasné, lebo som si užívala voľno. A potom som si uvedomila, že aha, bojujeme s neznámym nepriateľom. Nič horšie nie je, ako keď nevieš, tá neistota, čo bude, ako bude. A opäť musím povedať, že ja som sa bála o vás, o mladých, ani nie tak o seba. Pretože ja už som v takom veku, že nehovorím, že by som chcela už odísť z tohoto sveta, aj keď nás označili seniorov, že my sme tá najzraniteľnejšia skupina, ale aj tak som si hovorila, že Bože môj, ale čo bude s vami? Či máte dosť rezerv? Ako zvládnete psychicky byť zavretí aj s partnermi, aj s deťmi? Toto bola taká skúška na nervy, na vytrvalosť, na charakter, na všetko, že veľa vzťahov sa aj rozpadlo, čo mi je veľmi ľúto, ale zase myslím si, že tí dobrí ľudia sa stali ešte lepšími, pretože si uvedomili, čo je dôležité na tomto svete. A tie životné priority. Určite, čo je dôležité. Si veľmi obľúbenou mediálnou osobnosťou, samozrejme bez pochyby. Akým projektom sa aktuálne venuješ? Divadlám a podobne? To, že som známa, tak samozrejme, že kto je na televíznej obrazovke, tak ten je známy. Mala som to šťastie aj v dávnych dobách, rôznych projektov, či Vtipnejší vyhráva, či Repete, či všelijaké nádherné, úžasné projekty. Ale hlavne to Repete nám pomohlo starším spevákom a potom ja som mala to šťastie, že som dostala solo programy, ktoré večer čo večer som bola na televíznej obrazovke. Ale ono to není také jednoduché sa tam aj udržať. Ale mne sa to podarilo, pretože práve vy mne, mladí, stali ste sa takými mojimi fanúšikmi. Ani neviem prečo. Proste ja vám musím poďakovať za priazeň, že zrazu zistujem, že mňa aj ten 6-ročný pozná, aj ten 10-ročný, ale aj tá 80-ročná. No lebo si úžasná. Ja neviem, čím to je, ale užívam si to. Užívam si to, lebo mám veľmi pekný, farebný život práve vďaka vám. A som v mnohých projektoch. Napríklad, neveril by si, ja chodím sem tam aj do stand-upu. Teda lepšie povedané, do sit-down ladies comedy, áno. Napríklad s takou Didianou, áno, bežne, alebo s Luizou Garajovou, alebo s Miškom Satmárim. Takže toto sú mladí ľudia a to je úplne niečo iné, na čo som ja bola pripravená, ale zistila som, že ja im sem tam poviem nejakú veselú, úsmevnú príhodu a zrazu sa tam cítim dobre. Zaspievam 2-3 pesničky, ale okrem toho si užívam aj divadlo, fantastickú hru hráme, je to komédia,
Klimakterium, takže už máme 100 repríz za sebou, ale takisto mám samostatné koncerty a na tie moje koncerty prídu aj mladí, aj starší, ale predsa len tá cieľová skupina moja sú moji rovesníci. Pretože vďaka starým pesničkám ja im vlastne darujem zážitok. A zároveň pesničky mladosti. A ktoré pesničky sú dobré pre staršie ročníky? No tie, ktoré poznajú. Áno, a to Repete, a ten slovenský šláger a slovenská populárna hudba 80 90 rokov. Po textovej, po melodickej stránke veľmi kvalitné pesničky. A ja som nevybočila z tohoto materiálu, z tohoto repertoáru a vlastne toto ponúkam stále. Spomínala si koncerty, kde najbližšie ťa budú môcť vidieť tvoji fanúšikovia počas jesene tohto roku? Ja teraz pôjdem na viacero miest, väčšinou chodím do domov sociálnych služieb, ale do takých domov, kde sú záhrady. Čiže oni si sadnú do záhrady a ja im potom zaspievam. Tam nie je žiadne nebezpečie, že by sme sa nakazili vzájomne. Napríklad koncom septembra idem na východ s divadlom na dlhý zájazd. Teším sa. Po východe idete? Po východe. Práve s Klimakteriom? Áno. Giska, viem o tebe, že rada varíš a veľmi dobre varíš, mám aj osobnú skúsenosť. Čo najviac chutí tvojmu manželovi, deťom a vnúčatám? Joj, tak ja môjho manžela som chytila na dobré jedlá, čo myslíš, ešte ako takého mladého. Milujú klasiku. To znamená, že retro jedlá, ale ja ich už obliekam trochu do nového šatu. To znamená, že beriem do úvahy, že dnes sa už trochu varí inak. Musí to byť premyslené varenie, trošku menej tuku, menej cukru a tak ďalej. Ale pri troške rozmýšľania ten výsledok je presne taký, ako bolo od mojej babičky alebo od prababičky. Čiže to sú omačky, z kysnutého cesta rôzne špeciality, či plnená paprika, segedín, či na rôzne spôsoby kurací paprikáš. Alebo sviečková na smotanie. Dokonca to robievam aj hydinovú sviečkovú. Áno, na to si mi poslala recept. No, prosím. 2 roky dozadu a bola naozaj výborná, musím vám povedať. Áno, neklame. Neklamem. Je to tak. No, ale varenie, to je moja vášeň. To je hneď moja druhá vášeň po speve, musím povedať. Však si vlastne vydala aj 3 kuchárske knihy. Áno, Giska radí, varte doma. A vieš prečo? Aby ti ostali peniaze a aby si ostal zdravý. Áno, a aby ste ušetrili a ako si navaríš, tak tie najlepšie, to na vlastnej chuti. Presne tak, presne tak. Keď už sme pri tom varení, stáva sa ti občas, že doma nevieš čo navariť a máš občas také trable s tým? Nestávajú sa mi také veci, to sa ma môže opýtať ozaj len mladý človek. My, staršie ženy, otvoríme chladničku, pozrieme dnu a presne vieme, čo v ten deň budeme variť. Čiže nevymýšľam všelijaké veci, ale chladnička ti nadiktuje, že je tu kúsok keľu, je tu 20 deka mletého mäska, 3-4 zemiaky sa nájdú a už je dobrý keľový prívarok s takými dobrými fašírečkami. Robíš mi chute? Robím ti chute. Alebo keď ozaj tá chladnička, no u mňa nikdy nie je prázdna, ale povedzme, že trochu je taká prázdnejšia, no tak sa otočím na druhú stranu, kde mám špajzu, kde mám zásoby a tak si hovorím, dobrú fazuľovú polievku spravím a hotovo. S mesom, s klobáskou. No, niekedy tak, podľa toho. Takže nie, varenie, tam som veľmi kreatívna, musím povedať. V kuchyni nemôže ma zaskočiť nič a nikto. Takže Giska vás všetkých pozýva na obed alebo na večeru? Áno, ja pozývam ľudí. Ja veľakrát sa objavujem vo veľkých obchodiákoch, kde aj spievam, aj varím. No a dávam ochutnávať. No a dúfame, že im chutí. A samozrejme, doteraz nikto sa nesťažoval. Tak tomu verím. Giska, ďakujem ti veľmi pekne za tento mini výlet a za príjemný rozhovor. Ďakujem aj ja. No a teraz, keď chceš, môžeš sa so mnou prejsť, lebo tu je nádherná príroda. Ja tu nedaleko bývam a zase si hovorím, že okrem dobrej stravy, pitného režimu a pohybu človek musí mať aj spoločenské vyžitie. Čiže ja teraz už všetko mám za sebou, o chvíľočku aj prechádzku a spoločenské vyžitie. Sadnem si na pešej zóne, dám si so starými kamarátkami kávu a povieme si, čo je nového vo svete. Tak teda, Giska, poďme sa prejsť. Tak poďme sa prejsť. Ešte sa nevydám na to. Totiž to šokujú ma deti, lebo na YouTube oni si počúvajú moje pesničky, hej. A
minule, že teta Giska, že my budeme mať venček a mohli by ste prísť zaspievať na venček. A ja som povedala, deti, toto sa nepatrí, robiť si srandu z tety Gisky. A obidvaja tí slušáci mi povedali, ale teta Giska, my to myslíme úplne vážne. Ja som prišla domov, hovorím mužovi, počúvaj ma, deti ma pozvali na venček. A ale ty si není normálna, však oni to nemysleli vážne. Ja som si povedala, že no a čo, keby si aj urobili zo mňa srandu, ja to ustojím, hej, ja im potom tak dobre vyčistím žalúdok aj pred rodičmi. Stal sa zázrak, ja som tam došla, oni ma vítali ako skupinu ABBA pri najmenšom a začali kričať, teta Giska, prvú pesničku, ešte sa nevydám. A vtedy môj muž odpadol a povedal, s týmto som nerátal.